Čau. Vidíš, len treba byť vytrvalý. Vieš? Poď sem, kde si. Kde je? Tu. Máme ho. Máme. Pozor, Šárka. Nech ťa nebuchneme. Dobre, tento je tu na kraji. Pozor, Šárka. Nech ťa nebuchneme. Kapra má. No, struha takého. To je nádherný. Máme ich tam. Dobre, ťahajte. Neboj sa, ťahaj. Vypíšme tam. Vyhni paliť takto. Počkaj, netoč. Dobre, ťahaj. Ťahaj ho teraz. Nepúšťaj do tej trávy. To je nádherničky. To je nádherničky. Skokán. Nie, nemám ho. Jaj. Ten je pekný. Tohoto si bereme domov, hej? A ešte na záver tu máme nástrahy, na ktoré sa najviac chytalo včera v Teplej boli závody detské. Skončil som 9. zo 100 detí, takže myslím si, že dobre. Môžeme ísť na nástrahy. Ako prvé tu máme takéto. Mám to zmiešané, nemám to v rozdelenej krabičke. Tak pekne od Troll Delirium Buffalo. Mám bielu, modrú farbu. Ešte pekne Troll Delirium je tu napísané. Potom, ako ďalšie, nechytalo sa na prívač, chytalo sa iba na ťažko alebo na plavák. Toto už nie je Troll Delirium, takéto čosi. Ešte... No, môžeme sa vrhnúť na ďalšiu krabičku, len to už sú tantináty, včera nechytalo moc. Máme tu ďalšie Troll Delirium, Magot, takáto farba, na toto včera dobre išli ryby. Potom takáto, Coffee Milk, už ho mám trošku ofarbený. A ešte jeden Magot. Takýto oranžový. Na toto som počul, že strašne dobre išli tiež. 3 Magoty od Troll Delirium. Nejako ďalšie. Tu mám biele. A hnedé Troll Delirium červičky. Toto keď sa nasvieti, tak to dokonca svieti v noci. A toto sú hnedé čokoládka. Toto je klasický biely červík. Klasik. Potom ešte tu je tento hnedý. Toto najviac včera išli ryby v Teplej. Čo sa chytalo. A ešte čosi. No a potom tu mám už iba taký mix. Nástrah. Na všetky dobre išli ryby.
Toto sú iba farby. Všetko včera dobre išlo v teplej. Takéto ešte. Rúžové rôzne tvary. Mám to takto zmiešané, keď s tým chodím z doma do Turecka chytať. To by bolo dneska všetko. Na toto sa včera teda v teplej chytalo, ako som už hovoril. Pre ďalší video dajte like a odber a my sa vidíme zase na budúce. Tak čaute.